Ahojte. Drogy ničia človeka, či už po fyzickej alebo po psychickej stránke. Ničia vzhľad človeka, človek vyzerá staršie, zničenie, má zničenú pleť, zničené zuby. Ničia takisto osobnosť a človeka po psychickej stránke. Drogová závislosť je charakterizovaná neprekonateľnou žiadostivosťou alebo potrebou nutkavého charakteru pokračovať v konzumácii drogy a snahou zadovažovať si ju akýmkoľvek spôsobom. Takisto tendencia k zvyšovaniu konzumovanej dávky alebo k skracovaniu intervalov užívania, prípadne obidvoje súčasne. Vznikom psychickej a všeobecne fyzickej závislosti, deštrukčným účinkom na človeka a v širšom kontexte i na spoločnosť. Práve v knihe od Daniela Heviera Krajina Agort sa veľmi dobrým spôsobom opisuje život drogovo závislého človeka. Verím, že ste si úryvok z knihy od Daniela Heviera Krajina Agort, ktorý sa nachádza na týmto videom, prečítali a teraz vám ukážem, ako si vytvoríme na tento príbeh plagát. Budeme na to potrebovať papier a trojku alebo rôzny baliací papier, potom krepový papier, fixy, štetce, farby a pohárik, takisto aj paletku a ďalej budeme potrebovať lepidlo, nožnice a ceruzu. Taktiež budeme potrebovať šablóny obrázkov, ako sú strýkačky, alkohol, cigarety, rodinu, šport, záľuby a tak ďalej. Pripraviť si môžeme aj úryvok z knihy Daniela Heviera Krajina Agort, aby sme sa vždy mohli odraziť od príbehu. Na začiatok si vytvoríme s ceruzou dve cesty. Na jednu stranu budeme vytvárať cestu života, takže budeme voliť pestrofarebné krepové papiere a na druhú stranu tmavé farby na cestu drog. Krepový papier budeme trhať a vytvárať z neho guličky, ktoré budeme lepiť na tieto cesty. Keď už cesty budeme mať hotové, zvolíme si ľubovoľné farby a oddelíme si namaľovaním pozadia, stranu života a stranu drog. Tieto strany namalujeme zvolenými farbami. Farby si necháme vyschnúť. Teraz budeme potrebovať nožnice a predpripravené šablóny si vystrihneme. Šablóny si rozdelíme na tie, ktoré budeme lepiť na stranu života a na tie, ktoré budeme lepiť na stranu drog. Ak nám papier vyschne, zoberieme si ľubovoľnú fixu a nakreslíme šípky spolu s nápismi Život a drogy. Odporúčam si nechať vyschnúť papier poriadne, aby fixa na papieri lepšie držala. Predpripravené vystrihnuté šablóny nalepíme na príslušné strany. A máme hotovo. Tak čo, ktorú stranu si vyberieš? Samozrejme, že stranu života.